Takže čaute ľudia, dneska si pozrieme nový update v Doors. No podľa mňa to bude zábava a my si to ideme pozrieť. Čo neviem, či tu mám teraz s tým robiť, bez nejaké nové. Aha, to bude taký pekný loadout screen. Rush over rush mode, no daj. No dobre, takže si ideme na to. Nebudem to tak zdržiavať ani. To čo je za textúru? Dobre, no. Čo to robí zbraň? Veď ja som, pokiaľ viem, nedával toto admin panel. Aha, ok. No ale wow, taká atmosféra, no wow. Ide rush? Okej, nechápem. A ho vlastně už ani nevšiml, protože za texturu. Zajímavá textura. Prázdná miestnosť. A máme zbraň. Ty volal na svieti. Okej. Ináč to je môj prvý gameplay toho, bo ja som toto ešte nehral. To ten mod ako. Bo poviem si, že no tak taký mod vyšiel, že je apríl, tak skúsim si to zahrať a to natočím na YouTube, no. Na to, že je to mi prvé video, tak dúfam, že bude dobré. Mohli by ste... Abo ne. Nebudem prosiť like a odber, keď chcete mi to dajte a... Vidíme sa potom ďalšieho videa a teraz to ideme ešte hrať dokým... Niečo sa nestane. OK. To čo je? Dobre svetla. Strelím do úst. Ja tu nemám ten kľúč, by som mohol mať tú vec. Jak sa to volá? Asi viete, čo mi to také modré. Vitamíny! Není to ten škoľavý bambulec, ten prst. Ide rush? Ide! Skovač sa! Dobre, no. Čo ide stáš? Asi nie. Nie. Aha, nie, dobre. asi furt zvyknúť.
išiel ešte raz. No nič. Aha. Ja viem, že sa volá raketa. Watch out, no. A dobrá hudba tu má. Boja, ten by som nepochopil teda. No, takže to už by bolo všetko, tak čau.